Je tu ďalší diel série Anglické zety. Ideme si tu čítať príbeh s menom Ďakujem. Thanks. Zori gives Lily a box. Zori dáva Lily nejakú krabicu. What's this? Čo to je? Open the box. Otvor tú krabicu, škatulu. Lily opens the box. Lily otvára škatulu. It's a shirt. Je to košela. It's so cute. Je taká rozkošná. Zari sa tričko nepáči. Nie, to nie je pravda. It's pink. Je ružové. Yeah, my favorite color. Áno, moja obľúbená farba. And it has a cat on it. A má na sebe mačku. I love cats. Milujem mačky. And the cat is on a motorcycle. A mačka je na motorke. It's so funny. Je to také zábavné. It's a perfect birthday present. Je to perfektný darček narodeninám. Zari si myslí, že tričko je ideálny darček ku narodeninám. Zari, it's not my birthday. Zari, ja nemám narodeniny. I know. Today is my birthday. Ja viem, dnes sú moje narodeniny. Oh, right. Áno, správne. You always forget my birthday. Vy zabudneš na moje narodeniny. Now you can give me this shirt. Teraz mi môžeš dať túto košelu. Wow, thank you. Ďakujem. No, no, thank you. Nie, nie, ja ďakujem tebe. Prečo dala Zari lile tričko? Pretože chcela, aby jej Lila to tričko vrátila.